I'm robot. You can't touch this. Chcem tašku. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you. Výborne. Ja, je to svoje prvé video a som taký trošku analfabet v tomto, tak mi pomôž, spolupracuj. Hovor niečo. Máme Filkovú oslavu, 30 narodeniny, tak sa všetci ožírame a pijeme. A je to super, že? Papame. Alkohol, ja by som povedal také heslo, ktoré už známe z ďalekých čias u mňa, že alkohol je najväčší kocúr. Už sa ináč, keď ti dojde páska o minútu, čo je presne o minútu, tak potom ti dám druhú. Potom ti dám druhú. Áno, dobre, takže. Nie, podľa mňa je to dôležité, aby bol si spokojný sám so sebou, aby bol šťastný z každého dňa, ktorý prežije. Čau Alex! Ja už ťa poznám. Je jeho snúbenica. A vy sa idete budúci rok hrať a ja vám prajem všetko. Ideme sa? Počkaj, čo bolo dávno? Pomýli sa aj pravdu povie. Toto je oheň lásky, ktorý ti posielame, Filko. A pokiaľ tento oheň bude horieť, tak aj ty budeš šťastný. Čínsky lampión šťastia. Vyšleme do stratosféry. Filko, o čo tu ide? Vysvetlí to. Ide o to sú lampióny, na ktoré sa napíše nejaké želanie, alebo len tak si želáš niečo, keď to vypustíš. A je to pekný efekt a proste to vystúpa až do stratosféry, ďaleko. Tento lampión úplne zhora, zďaleka si predstav z výšky tisícov kilometrov. Ne, to dajú. Vidíš to akorát do stromu. Dajú to. Ne, hej to Dobre. Počkaj, nech sa nechytí papír. Hej, tak to dávaj.